krásný, ten to je. Ale ten srbička to je člověk raketa. Ano, zási tam, kde nemáš být! Žuro, kde tam ideš, Žuro? Na čo tam ideš? Málo ide tam! Skopol dolu dopravu za polku a 10 krát jeden králi, že sám na bránu si všetky prečetoval. Nená sa to jen tak, Maroš! Teraz je ho hlavu porovnáčky. On sedí v polku a výšku na zákonu. Taký výspeš. Kde to išlo už? To raste už, tam všetci boli už prišli. Asi tam stále vznikal, ale potom to šlo Ačko a tam všetci výšku. Kralička z Bárika, že trejde. Sorry! Ja som ho nečakal, že Paťo! A on na jakú školu potom išiel? Lebo on mal ísť na tú vojenskú, ne? Len potom tam mali problém s Kajkom. Aj s Niky. On práve, že mali dostať. On mali dostať. Ťažko. Oni upozornili, že bude hlasový záznam. Bude ďalej šírený. Bude. Aj to, potom premítaš doma? Áno. Pozeráte to? Za na internet. Na toho YouTube. Nějaké HD kvalitě.
To je ta 460 čtvrtka, to je jasná, nevím náboudovat. To ne, to potom bude ve flaky být to, tak by aj upojili. Spárka, to je Real, to je Belar. No, posuň ju! A pojď! Vyrýchaj si! Erik! Maroš! Maroš! Ústav nájsť Erika Lebu, tak posuň! Prešprintuješ celé ihrisko, nemá silu na strelu. Maďo, za ním bakaj. Daj tu! Daj tu! Daj tu! Daj tu! Daj tu! Poď, Erik! Poď, Erik! Poď, Jožko! Teraz Maroša! Tu dva, ale na kraj, čo robíte vy dvaja tu? Ešte ráno, ešte! Poď na kraj. Poď Maroš, poď Maroš, poď Maroš!